Western horsemanship je náročná a veľmi variabilná westernová disciplína, v ktorej sa hodnotí predvedenie úlohy koňom, jeho reakcia na použité, čo najmenej viditeľné pomôcky, set, ale i celkový dojem jazdca i koňa. Správna dĺžka oťaží umožňuje jazdcovi čo najlepšie predvedenie úlohy. Pri jednoručnom vedení na pákovom udidle sú oba voľné konce oťaží na strane ruky, ktorá oťaže drží. Pri obojručnom vedení sú ruky po celý čas v blízkosti hrušky a paže s jemne pokrčenými lakťami voľne spustené pri tele. Korekcie sú predvádzané len jemným pohybom prstov. Kôň je sústredený, ale pritom uvoľnený. Nekladie odpor, ale reaguje na jazdcové pokyny so snahou predviesť úlohu čo najlepšie. Vierka Závodná a Lucia Celecová pri predvádzaní predpísanej úlohy začínajú príchodom k štartovacej kuželke, pozdravením rozhodcu, pričom odzdravenie rozhodcu znamená povolenie k štartu. V ideálnom prípade by mal jazdec v čistom westernovom oblečení s dlhým rukávom, klobúkom, čižmami, čapsami a ostrohami sedieť v spriamene, pričom rameno, bedro a päta jazdca tvoria priamku. Jazdec má sedieť v strede sedla. Päty musia byť prešliapnuté, kolená ľahko prehnuté a špičky čižiem priamo pod kolenami. Bez ohľadu na typ strmeňov musí byť chodidlo v strmeni až po podpätok, ktorý sa môže strmeňa dotýkať. Jazdcové špičky by mali smerovať priamo dopredu a členky by mali byť rovné. Zmeny chodov jazdkyne správne predvádzajú v momente, keď je kúžel v strede na úrovni nohy jazdca. Pri prechode do cvalu je dôležité, rovnako ako v celej disciplíne, použiť čo najmenej viditeľný pokyn, pretože predvedenie úlohy závisí od súladu jazdca a koňa. Zastavenie i cúvanie jazdec predvádza s čo najmenej viditeľnými pomôckami, tak aby ho kôň vykonal ochotne a bez akéhokoľvek odporu. Jazdci sú hodnotení po celú dobu pobytu v aréne. To znamená, že po celú dobu musí byť kôň v kľude, jazdec zotrváva v predpísanom sede, pretože akýkoľvek rozruch znižuje hodnotenie koňa, ktorý ho spôsobí. Obyčajne sú všetci jazdci prítomní v aréne a postupne predvádzajú úlohu, pri vyššom počte štartujúcich prichádzajú do arény postupne a radia sa až po skončení úlohy. Za fantastické zdolanie úlohy pochváľte koňa až v stajni. Veľa úspechov vo western horsemanšipe želá westernová hobbyliga.